štartovnu listinu. Tradícia turnaja zostáva nezmenená. Máme prihlásených 7 hráčov z prvej svetovej stovky, čo je výborná účasť. Prihlásená je kompletná slovenská špička, všetci deviskapoví reprezentanti a v tej mužskej časti môžeme naozaj vidieť kvalifikácie hlavnej súťaži pre hliadku toho najlepšieho, čo v slovenskom mužskom tenise tu máme. Snáď samozrejme s výnimkou Karola Beka, ako vidím na liste, tak nie je tento rok prihlásený.